Intriguje, stále ohovára a pritom ju to baví. Na pomoc si zobrala aj Gabiku Curíkovú a Vicu Kerekeš. Barbora Švidraňová je jednoducho mrcha. A čo je večer? Zoznamovací večerok. Kvôli vám, nováčikom. Jednu z úloh v seriáli Bola raz jedna škola si strihla aj sympatická Barbora. Ja hrám mamičku Barbaru, ktorá je z takej trojice tých asi najnegatívnejších postav tam. A má aj poriadnu partičku. Intrigovať sa predsa dá lepšie v skupinke mamičiek. Tam sme tie trošku intriganky, ktoré tak držia spolu s Vicou Kerekeš. Celú základnú sme spolu chodili do jednej triedy. Ty kravá, sklerotická, brizolitová. A s Gabikou Duričkou, takže takto tam držíme v takom napätí. Ja idem s mamou na kozmetiku. Motoriky. A na kozmetiku chodia ženy iba bez prirodzenej krásy. Áno, istým spôsobom dá sa povedať, že ohovárame a že tak nejak držíme veľmi spolu a vlastne proti tej hlavnej protagonistke, čo je Mirka Partlová, tak vlastne si ju tak podávame medzi sebou trošku. Ale v rámci vtipu je to väčšinou vždy. Hana. S dvomi N alebo s jedným? S jedným pochádzam zo skromnej rodiny. Určite. Samotná Barbara, ktorú aktuálne tiež môžete vidieť aj ako prísnu učiteľku v seriáli Nový život, si však negatívne postavy dokáže aj viac vychutnať. Tak ja už som zvyknutá trošku a baví ma to. Ja som zase hlavne rada, že som sa vrátila k tomu herectvu po dlhšom čase, aj teda po tej materskej dovolenke a takto, takže je to pre mňa veľmi také osviežujúce a vôbec byť opäť v tomto prostredí, takže to veľmi užívam, nech je tá rola akákoľvek v podstate. Ale negatívne postavy sa vždy trošku lepšie hrajú, lebo je tam toho viac trochu na také ukázanie a na také vyhratie sa s tými situáciami a človek, keď môže byť trošku horší, ako je v realite, tak si to vždy tak vychutná trochu. Erika Barkolová, televízia.